Dneska si povieme niečo o manželstve versus vzťah druha-družka. Ako vieme, veľa párov v dnešnej dobe nežije v tradičnom manželstve. Treba si však povedať, že naša právna úprava na tieto nové trendy nereflektuje a zákon poskytuje ochranu len manželskému spolužitiu. Táto zákonná ochrana sa prejavuje napríklad aj v tom, že uzavretím manželstva vzniká BSM, teda spoločný majetok manželov, s čím je spojených množstvo ďalších konzekvencií. Hlavne by sa nemalo stať, že človek skončí vyhodený na ulici, tak ako je to oveľa jednoduchšie dosiahnuteľné vo zväzku mimo manželstva, keď partner a druhý partner vyprací z bytu. Taktiež sú rozdiely v dedení, vo vyživovacej povinnosti, ktorá je len medzi manželmi, vdovský dôchodok patrí len manželovi a iné. A preto, ak chcete mať určité istoty, je lepšie uzavrieť manželstvo.